Určite sa vám doma povalujú nejaké roztrhané pančušky, či už vaše, alebo po mame, sestre, alebo priateľke. Neviete čo s nimi? Tak poďte, urobíme si z nich krásny jedlý venček. A nielen jeden. Okrem potrhaných starých pančušiek budeme potrebovať ešte nejaké staré noviny, červenú stužku, ja mám takúto zamatovú krásnu, a pukance. Čím viac, tým lepšie. Prvým krokom je potrhať noviny na menšie kúsky a požmoliť ich tak, ako to vidíte teraz na videu. Keď máme noviny pripravené, začneme ich pomaly súkať dnu do pančušky, až na samý spodok. Pančušku naplňame do takej dĺžky, akú potrebujeme na venček. Je to na každom z vás, niekomu sa páči venček menší, niekomu väčší. Keď máme naplnené, tak tú pančušku odstrihneme a necháme si taký väčší kúsok, ktorý potom takto zauzlíme, ako vidíte na videu. A môžete to upevniť s druhým koncom toho venčeka dvomi rôznymi spôsobmi. Teraz vidíte prvý spôsob a to je taký, že zoberieme ihlu a niť a skrátka jeden aj druhý koniec spolu spojíme práve takto, že ich k sebe prišijeme. Jeden aj druhý koniec treba spolu zošiť spredu aj zozadu, aby venček dobre držal, keď sa potom zavesí. Prichádza čas s pukancami. Tu je to veľmi jednoduché, stačí si zobrať čo najdlhšiu niť a ihlu. A teraz na tú ihlu budeme napichovať jednotlivé pukance, až urobíme z toho takú dlhú pukancovú reťaz. Ak sa vám všetky pukance nezmestia na jednu niť, nevadí, stačí si zobrať ďalšiu a navliekať na tú a potom následne tie rôzne nite spojíme dokopy. Tu už vidíte, že som zobrala tú jednu niť s pukancami a začínam ju obmotávať okolo venčeka. Ako budete tú niť namotávať rad za radom, tak vlastne tie pukance budú na seba tlačiť a sami sa tak ako keby o ten venček uchytia, ale aby to lepšie držalo, tak sem tam na niektorých miestach som ich prichytila so špendlíkom, ktorý som zapichla cez ten pukanec až priamo dnu do toho venčeka, do tej výplne z papiera. Spomalený postup zachytávania so špendlíkom môžete vidieť teraz na tomto zábere. Posledný krok je stužka. Ja som použila červenú, aby robila krásny kontrast s tými bielými pukancami, čo sú podľa mňa také dve klasické základné farby Vianoc. Biela, ktorá symbolizuje zimu, a červená, ktorá symbolizuje takú pompéznosť. A je to úplne jednoduché, stačí zobrať čo najdlhšiu stužku, obmotať ju okolo toho venčeka na vrchu, urobiť mašličku a teraz môžete vidieť, že pridávam ešte kúsok stužky, čo som previazala cez tú základnú stužku. To je časť, ktorou celý venček na konci zavesíme. A jednu aj druhú časť som zošila niťou, aby to spolu v podstate držalo dokopy a aby to udržalo aj celý venček. Tú časť, ktorú som zašila, teraz skrývam pod tú základnú stužku. Ale úplne bude stačiť, keď len zoberiete stužku, zošijete jednu aj druhú stranu a takto len zavesíte. Ja som si to urobila trošku komplikovanejšie. Dúfam, že ste to z toho videa pochopili. Na citrusový venček budeme opäť potrebovať staré, potrhané, najlepšie potrhané pančušky, aby sme neničili nové, opäť kúsok červenej stužky a veľa, veľa, veľa
citrusových plátkov, ktoré sme si predtým dali vopred vysušiť. No a samozrejme veľa papierových žmolkov, tak ako na začiatku. Postup je presne rovnaký, opäť si zoberieme pančušku, do ktorej dnu nasúkame tie požmolené kúsky papiera novinového a takto to naplňame až do tej dĺžky, ktorú potrebujeme na venček. Teraz vám ukážem druhý spôsob zakončenia, je to jednoduché, tam kde sme skončili s naplňaním urobíme uzlík a na druhej strane, ktorú by sme pôvodne zošili, urobíme do stredu dierku nožnicami a cez túto dierku potom pretiahneme ten zvyšok pančušky, ktorý nám zostal na tej druhej strane. A už to celé iba jednoducho zauzlíme, aby nám to držalo pokope. Takéto vysušené citrusové plátky si vytvoríte veľmi jednoducho tak, že zoberiete citrón alebo pomaranč, čo je vám bližšie, a narežete ho na plátky a tie jednoducho dáte vysušiť na nejaké teplé a dobre vzduchom dostupné miesto. Je to jednoduchšie ako sušiť ich v rúre, ale keď to chcete rýchlo, tak môžete si ich vysušiť aj v rúre, pretože bežne na vzduchu to bude trvať aj niekoľko dní. A keď to máte hotové, zoberiete si pištoľ lepiacu a takto jednoducho jednotlivé kúsky začnete priliepať o tú pančušku naplnenú papierom. Plátky citrusov môžete aj jemne pohýbať, aby sa vám dali lepšie prilepiť na ten oblý základ toho venčeka. A ak niekde potrebujete iba malý kúsok, môžete ten jednotlivý plátok roztrihnúť na polku alebo na štvrtinku a ten malý kúsok prilepiť tam, kde vám vyčuhuje tá pančuška. Na konci už len hore dáme tú stužku ako predchádzajúcom venčeku a voilà, máme hotovo. Na medovníkový venček už nepotrebujeme roztrhané pančušky, ale dve polievkové lyžice medu, jednu lyžičku sódy bikarbóny a klasické medovníkové korenie, ja som použila škoricu, badian, anís, muškatový oriešok, ale vy môžete kľudne použiť vašu obľúbenú tradičnú medovníkovú zmes. No a tu už máme 150 g trstinového cukru a dve vajíčka. No a samozrejme hladká múka. Ja som jej použila 280 g. Do misy si nasypeme hladkú múku, cukor, med, sódu bikarbónu a korenie. Napokon ešte vajíčka a všetko to dobre premiešame. Ak by sa vám zdalo byť cesto príliš tuhé, stačí pridať trošičku vody a potom ho poriadne vymiesiť rukou. Cesto zoberieme, dáme ho do igelitového sáčku a necháme ho trošku odpočinúť v chlade. Ja som použila omylom tento oranžový sáčok, ale odporúčam radšej čisto biely. Ja som cesto išla válkať až na druhý deň, takže si ho vyťahneme z chladničky a začneme ho rozvalkávať. Na začiatku je trošku tuhé, tým pádom, že bolo v chlade, ale potom to už je veľmi jednoducho a s valčikom ho krásne takto vyvalkáme do takého kruhu. Potom zoberieme nožík a tie kraje, ktoré sú také roztrapkané, tým nožíkom odrežeme, aby vlastne zostal iba taký krásny, čistý oval. Potom zoberieme hrnček a urobíme ním dnu dieru, čím nám vznikne krásny venček, ktorý budeme teraz dozdobovať.
Ja som zvolila hviezdičky, jednoducho z tých častí z Vyšného cesta začneme vykrávať hviezdičky, ale vy si môžete zvoliť akúkoľvek inú ozdobu. Ďalej zoberiem rozšľahané bielko a začnem potierať ten venček na tých miestach, kde budem lepiť konkrétne hviezdičky. Zmestila by sa mi tam ešte aj šiesta hviezdička, ale ten vrch si nechám voľný na stužku. Zvyšné hviezdičky položím na tie spodné, takže ich tiež potriem tým bielkom a pokladám ich tak, aby spodná hviezdička vyčuhovala. Vlastne, aby tie rožky tej spodnej hviezdičky vyčuhovali spod tej vrchnej. Pripravený venček položíme na plech, ale ja som si ešte vyvalkala taký malinký kúsok cesta, taký štvorec alebo obdĺžnik a ten som podložila pod tú časť, kde budem dávať vlastne stužku, aby bola taká pevnejšia. Vrch venčeka treba ešte potrieť, niekto potiera žltkom, tak ako ja teraz na videu, niekto bielkom, je to čisto na vás, čo si zvolíte. Teraz už vidíte, že prichystávam polevu. Poleva sa skladá z bieleho práškového cukru a z vaječného bielka. Tie spolu takto vyšľahám a vznikne mi bielková poleva, cukrová, a tu si najlepšie naliať do nejakého špeciálneho tvorítka, ale ja som použila obyčajný papier, ktorý som zarolovala do takej rúlky a naliala som mu vlastne tú polevu. Používam zvyčajne biely papier, aby sa mi tam nedostalo farbivo. Tentokrát som to robila rýchlo a použila som zelený, aby to malo takú vianočnú atmosféru. A teraz už vidíte, že krásne dozdobujem ten venček. Použila som úplne jednoduchý štýl, iba na tie hviezdičky, na rožky tých hviezdičiek dávam biele ďubky a aj do ich stredov dávam biele ďubky, aby to bolo také jemné, ale zároveň aby to bol ten krásny kontrast toho hnedého medovníka a bielej polevy. Teraz na záver už stačí pridať iba opäť červenú stužku, ktorú dáme rovnako ako pri tých prvých pôvodných dvoch venčekoch, že ju prevlečieme cez veniec, na konci zauzlíme alebo po prípade zašijeme a už to stačí iba zavesiť. Mne sa páči, že som zvolila to žltko, pretože na tom venčeku to spôsobilo taký rustikálny nádych ako keby a to sa mi veľmi páči. Dúfam, že sa vám jedle venčeky páčili a dúfam, že sa budete pozerať aj zajtra na tretí diel nášho vianočného kalendára vianočných videí. Budem sa na vás tešiť. Majte sa krásne, pa!